tej tvári, vidíš, to by som ti použila obidvojička. Víš, čo myslím? Tak to tam vykladám, alebo jej robím. Čo som ti gačil? Lenku a na druhú stránku to čo mám? Adelka, nepotrebuješ sa vyčúrkať? Vieš, že sa začúraš na tej stoličke. Môžeš ísť na ves, super. Krásny je ten snehujaček, pekne drž tváričku rovnú. Pôjdeme najskôr na IQ hry. IQ hry, to meno ide na IQ hry. A slabo. Urob ťap, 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 ťap. No. Koľko máš? Rok. Vážne? Takáto? A či dáš jej na ruku pečetku, poď to taká nová moda teraz. No, poď urobiť, daj. Ďalší účastník. Peťko, ahoj. Ahoj. No? Ešte ja viem. Ďakujeme. Poď, stačilo. Nabúral, haváriu. Lili. No, čo máš na tvári? Múku, cukor, sol? Pozri, ako vyzeráme. Poznávali sme sol, múku a cukor.